Nazdar! Vítam všetkých nášho, už bohužiaľ posledného gameplayu z hry Villagers and Heroes. Bohužiaľ rozhodli sme sa, že toto už bude náš posledný gameplay iba tejto hry. Máme pre vás pripravené strašne veľa nových hier, dúfame, že sa budete tešiť. Tak ideme sa ešte aspoň poprechádzať a rozlúčiť sa s hrou Villagers and Heroes. Áno, takže nemusíte smútiť, čaká vás ešte dosť hodne veľa lepších gameplayov, ale zvyšok si zatiaľ necháme pre seba, všetko bude uverejnené na našom YouTubeovom kanáli, teda takisto ako aj na našej facebookovskej stránke. Jedine čo vám môžeme povedať, že tie hry sú úplne parádne. Už sme ich hrali, plná paráda. Bude to pecka, tak dáme si nejaký záverečný parkour. Pozrime sa. Prvých hráčov som tu našiel. To som tu ešte nevidel. A to vidíš, a akurát keď odchádzame. Akurát keď končíme s hrou. Možno je to nejaké znamenie, že by sme mali ostať. Oj, zdrhaj. OMG. Zdrhaj to, Marino. Vďaka týmto skvelým parkourovým botám. No, vďaka tieto parkourové boty, vďaka nej sa dá parádne zdrhnúť. On to stále následuje. Ja neviem, ja sa radšej neotáčam. Ale asi ma ľahko nájde, lebo sa ho bojím. Nenájde, neboj sa, už sa ja sa ho bojím, takže zanechávam za sebou hnedú stopu. Máš blato na ihrisku. Tak nejak. A tam je nejaká postavička pred nami. Sranda, on zmizol. Wow. A tento gameplay bude skrátko taký krátky. Nemáme to ani čo tak dlho nahrávať. Ak sa vám naše gameplay z hry Villagers and Heroes páčili, napíšte nám do komentára, my môžeme znova začať s gameplaymi z tejto hry. Áno, vaše podnety sú pre nás mimoriadne dôležité. Nie, naše som zlato. To je koho? Ferito. Fidžero. Koho? CJ-a? Fidžero, či jak sa bol. Prepačte, ja už som strašne dlho hrával hru. Lova, sa to rozsekalo, ono to seká. Jak masár meso. Ja umiem chodiť přes ploty. Wow, ja som na stroche, aha. Dobre. Čože? Že jaký parkourista? Sa to rozseká. Poďme sa ešte to pozrieť, čo tu je po týchto ostrovčekoch. Na tejto hre sa mi jedine vážne páči na plávanie dozadu. Úplne bombasticky zabíja, to som veru ešte v živote nevidel. Zaujímavý žabý štýl, by som povedal. Froggy style. Odporúčame vyskúšať všetkým. Je to veľmi dobré na paže a na chrbtové svalstvo. Ale dáva zábery. Wow. Do zajtra by sme tam mohli doplávať. A nie už sa to. Kapitán zemného obzoru. Kde? Aha, už. Aha, toto sme v hniezde krokodilov. Muchotrávka, mucha. Ježiš, tuto je ten najväčší boss z mapy, poď sa tam pozrieť. To je taká gigantická kostrička. Takže, no aha, vidno, že nachádzame sa na cintoríne, tak to je zaujímavé. To je tuším 42. level. OMG. Ladies Fate. 20. level, no som blízko. Ola, čo po ňom hodím a zdrháme. Zora zaujímavo. I need a hero. Volá sa Osud slečnej. Podľa čo tam má napísané. No poď. Že malinká kostrička. Čo si hovoril? Som povedal, mne sa páči, že je malinká. Aha, aj tak. To je asi. Otočil sa. Čiže keď my na ňo nezatočíme, tak on nezautočí na nás. Ale akože meč má riadny. Don't touch me. Chcel by som vedieť, ak mu drží iba na kostiach. A má iba jednu topánku. Šatku iba cez panvu. Druhú nohu zafačovanú, ktože vie na čo, keď nemá ani krv nič. A nesvaly. Nemá krvný obeh. Takže ja do toho čo hodím a zdrháme. Čakaj, ja si na ňo kliknem. No, okej.
Hej! Dúfam, že mi sa nestratíš do hľadu, lebo to bude problém potom. No a čo po ňom hodím, ale čo? Kerie sa hádže. Hoď mu topánku, ak máš. Hoj! Oh, shit. Hoj! Oh, Hoj! fuck, fuck. Hoj, hoj, hoj! No, ide iba po teba. Na jednu ranu. Ale stále žijem. I still alive. No tak už nie. To je halúzne, ďalší bak. On ma zabil, ale ja stále žijem. Bohužiaľ zabil ma, ale prežil som to. To zabil. Bom. No, takže som sa narodil, bola kde? A ty si... Aha! To keďže sme v grupe, tak nám ukazuje naše mená aj na diaľku. Teraz som mi zmizol. Skvelé. Aha, počkaj, asi slabý signál v tomto kostole. Slabý signál. Musíš vidieť, kde máš lepší signál. Ja si môžeme zavolať. Aha, ja to... Signál Wi-Fi. Ja to vidím. Samo, ja to tam vidím. Ježiš, aj mi to nepripomína. Dobre, tak ja ťa počkám pri tomto dome svätej Alžbety. Respektíve dome svätej Kostričky. Á, výborne. Aha, Ináč, či počkaj, mne sa zdá, že tuto čo je táto tetula, tak to je dole, to je tá je kostrička iba. To je ona, tá dole. aha. Tam napísané pri nej, že osud tety, no tak... Osud Nie tetule. ale slečny. Jak sa učila, tak má. Ideš po mne? Ideš po mne? Ideš tu po mne? Môžeme ho kopnúť do zadku? 20. level. On má 3 životy. Ježiš, čo robíš? Aha. To mi pripomína hru Prince of Persia. Hra Tam mačka. mali hrať Keď... životov. No, výborne, výborne. Na to, že má jednu topánku, tak sa drží. Koľko sa mňa zabil na jednu ranu. Tak s jednou ranou mi zjebal tuším 163 života. A pri tom full mám tuším iba 100, 102. Mali by sme zložiť novú pesničku. Vyskoč kostre na hrb. I ran the right, ran the right. Toľko hudobná vložka. Môžeme ísť von. Čo tu a čo pozeráme, čo tu je. Tú kostičku to som raz našiel a presne vtedy, keď sa tebe stal ten incident. Hej, čakať. Tieto stromčeky sa dajú sťať. Vidíš! Čo napadne prasačák. Zabij ho, Olo, zabij ho. You kill me, ha? Ja dúfam, že sa mi to podarí, lebo... Až 4, takže sa. si môžem dobrať. Si zabil! To je 8. level? To my sme aký level? 9. My sme tiež 8. Ja som 9. Si zapamäť. Aha, ty už si nejakú tu vyšší vyber. Highway to hell. Výborne. 800 zlata a 800 experience. Dobre. Ideš si to zobrať? Nie, ja som to zobral. To čo padne mne, to padne mne. A keď tebe volá čo padne, tak máš nad tým menom. Ja to zobrať nemôžem. Aha, Olo, vieš koho sme to zabili? Bossa. No, koho? Bossa. to má prasiatko, čo malo taký veľký záhrad. Oj, tu je aká dedinka. Poďme tam. Áno, ale ja tu nemôžem výjsť na tento Venušin pahorok. Oh shit! Čo? Ohaguje mi to. A v tých novších hrách už dúfam, že bude lepšia kvalita, nebudú žiadne lagy a Tam si to vymeníme, tam to bude lagovať zase mne. ty budeš mať lagy od interneta, nie z počítača. No, to je možné. Potom sa poďakujte môjmu bratovi, ktorý neustále niečo sťahuje, veľmi rád vám dám na ňo e-mailovú Aj adresu. adresu, aj číslo, aj všetko, že? No, Ďalší boss. Aha, tu sú tí ľudia, tu je sa volá apokalypsa. Hoj, ja zdrhám. fuck, oni sa vedia aj potápať.
sú potapači. Záplotník nepreskočiteľný. Ho? No, toto je strašne pekná pesnička. No už neviem, čo by sme vám tu mali všetko poukazovať. Toto už je, jak sa zdá, koniec. Myslím, že už sme vám ukázali viac než dosť, takže ďakujeme vám za zhliadnutie videa a pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať váš like a prihláste sa na odber. A ak sa vám gameplay z hry Villagers and Heroes páčili, napíšte nám a my môžeme znova začať gameplay z tejto hry. Áno, áno, to je dôležité. Tak lúči sa s vami DJ Flinty Eye a Oleguna alias my dvaja Crazy Crew. Čaute. Tak, čaute.